Ahojte, dnes si povieme niečo o závratiach. Typov závratí existuje viacero, ale čo by ste mali vedieť, že najčastejšou príčinou závratí bývajú tzv. Cervikogénne závratie, ktoré sú z krčnej chrbtice. A o nich si povieme viac. Orientáciu v priestore zabezpečujú tri systémy. Sú to oči, stredné ucho a horná krčná chrbtica. Ak máte problém v oblasti hornej krčnej chrbtice, či už v dôsledku stuhnutých svalov, porúch medzistavcových platničiek alebo fazetových kĺbov, tak sa symptómy môžu prejaviť aj ako závrate. Ako rozoznať, že aj vaše závrate sú spôsobené krčnou chrbticou? Typickým prejavom sú závrate pri zmene polohy krku. To znamená, že kedykoľvek sa otočíte do strany alebo sa pozriete dole alebo hore, tak pri otočení hlavy naspäť do neutrálnej polohy môžete pociťovať závrať. Táto závrať sa prejavuje väčšinou ako, že sa svet točí okolo vás a naopak, ak máte pocit, že vy sa točíte okolo sveta alebo strácate rovnováhu, tak to sú symptómy, ktoré nie sú špecifické pre krčnú chrbticu.